dneska je 14. marca, posledný deň. To nebol celý deň, bolo to len taký deň pakovania. Tak zhodnotím túto rybačku asi takto. Celý čas sme mali zimu, bol silný vietor, častokrát. Voda neviem, či má nejakých 6 stupňov, 5-6 stupňov, možno 7, neviem. Nedá sa to zmerať, nemám merák, ale ryby brali viac menej na hnojáky a kukuričku, takže viac menej tá zapôsobí tá konzervová kukurica s tým hnojákom, alebo hnojak. A čo sa týka, snažil som sa krmiť aj z halibut peletami, namočenými do jahodovej arómy. Aj som na to chytal. Jeden pleskáč sa nejak chytil, ale to bolo úbohé. Takže odporúčam chytať na živú nástrahu. Však to všetci vieme takto na jar, marci, a nepoužívať nejak extra bojlesy, teda keď nie je niekto nejaký nadržaný na nejaké extra veľké kapre, čo neviem, možno na súkromáku, ale tu na týchto prírodných našich rybníkoch ešte je to skoro. Alebo skôr radšej vnútri, v strede rybníka. Pretože ja som chytal nejakých 25-30 metrov od kraja a tu malé kapre, maličké kapre, a najväčší mal 48 cm za prakticky trojdňovú rybačku. Čistý čas, 3 dní sme chytali, štvrtok, piatok, sobotu, a len pleskáče brali viac menej. Takže dovidenia, majte sa, stretneme sa zase na nejakej inej rybačke, teraz najbližšie to bude na hrone, v tečúcej vode, pretože tam sa chytať môže. Je druhové hájenie, takže sa má púšťať to, čo sa má púšťať. Ale sú to veľké amúre napríklad a na kukuricu berú. Takže treba chytať veľké amúre. Dovidenia.